sözlerini fikirlen. Mina. Na výrobu burizonov v karamele budeme potrebovať cukor, maslo, burizony a salko. Budeme potrebovať 300 gramov cukru. Dali sme tam trošku viacej. Cukor nasypeme do hrnca. A potom miešame. Uvaríme z cukru karamel. Zatiaľ si aj otvoríme salko. Už sa začína topiť. A nám sa skaramelizoval cukor. Už to máme pekne skaramelizované. Nezhorelo, prilejeme tam salko. Áno, miešame. Poriadne to vymiešame. Potom maslo poriadne nakrajeme. Maslo máme už nakrájané, pod hrncom máme vypnuté a teraz stačí dať maslo do hrnca. A potom poriadne to rozmiešame. Po dlhom miešení sa nám to podarilo. Do veľkej misy nasypeme 2 sáčky burizonov. Karamel nalejeme do burizonov. Teraz to opatrne premiešame. A teraz prichádza tá najťažšia časť. Treba to hodinu a pol nechať na balkóne, aby to stvrdlo trošičku, ale len trošičku. A aby sa z toho potom neskôr dali robiť kuličky. Teraz to tu necháme. Tak, a teraz nastal ten čas. Môžeme začať robiť guličky. Budeme na to potrebovať to, čo sme prichystali, lyžičku, vodu a naše ruky. Najskôr si dobereme lyžičku, môžeme ju namočiť do vody, aby sa nám nelepili na ruky. Zoberieme a vezmeme do ruk a začneme to vytvarovať do guličky. A nakoniec to bude takto vypadať. Prajeme dobrú chuť. To máme pekne skaramelizované. Počkaj ešte raz.